Čaute všetci a vítajte pri ďalšom videu na kanáli T2 F1 podcast. Moje meno je Darker a dneska som tu bohužiaľ sám, nie tu so mnou Dave. No ale poďme si dať reakciu na veľkú cenu Austrálie a myslím si, že je o čom hovoriť. Ešte predtým, než začneme, tak spomeniem, že na konci videa budem robiť kratučký sumár F3 a F2. No a bez ďalších rečí poďme na F1. Takže v skratke spomenieme rýchlo practice. A asi jediná vec, čo sa tak z practiceov spomenie, tak sú prvé 3 miesta a po prípade či niekto crashol alebo niečo také a v podstate to je asi všetko. Takže v FP1 sme bohužiaľ mali jeden crash a to bol Oliver Bearman, ktorého víkend bol fakt veľmi zlý a teda začal veľmi zle, nemal skoro žiadne kola v Austrálii, v podstate len v závode, viac menej. Okrem toho, že crashol Bearman, tak nič také sa nestalo a FP1 vlastne skončila top 3, takže Norris, Sainz a Leclerc. FP2 tam sme viac menej nemali nič, okrem toho, že Bearmanovi opravovali auto. Čo sa týka top 3, tak Leclerc, Piastri a Norris. A po FP2 sme si mysleli, že Ferrari s McLarenom budú jednoznačne najrýchlejšie autá, čo sa jasné, že nestalo. Okrem teda toho McLarenu. FP3 skončila takto, že Piastri, Russell a Verstappen. A zase sme tam mali v podstate crash od Olivera Bearmana. Hneď na začiatku sessionu sme mali aj red flag. A v podstate, keby sa mám zhrnúť víkend Olivera Bearmana, tak bohužiaľ to boli proste chyby, ktoré sa dajú určite eliminovať. A keď si toto video robím až po Číne, tak jednoznačne ich eliminoval a viem, že proste dokáže aj ísť na body aj s tým Haasom. V podstate ešte by som chcel rýchlo povedať toľko, že ospravedlňujem sa za neskoré vydanie tohto videa, ale bohužiaľ či už som nestíhal, alebo proste sa mi nechcelo z nejakých dôvodov. Takže len toľko k tomu. Dobre, poďme ale ďalej. Teda okrem tohto sme v kvalifikácii videli v podstate to, čo som si aj myslel, aj nemyslel. V podstate sme mysleli, že Ferrari bude top team a Ferrari bude bojovať s McLarenom o šampióna, čo sa absolútne nestalo. No a v podstate poďme od 20. miesta. Jasné, že Oliver Bearman ani nedal ani jedno kolo v kvalifikácii, keďže prevodovka mu odišla. Takže v podstate začínal z 20. miesta po absolútne hrozných tréningoch. V kvalifikácii žiadne kola nemal. No a toľko asi k tomu. Na 19. mieste Esteban Ocon. K tomuto môžem povedať len, že Haas v Austrálii bol absolútne najpomalšie auto a k tomu sa viac asi vyjadrovať netreba. 18. Liam Lawson. No a tu začali jasné, že mýmy, keďže Lawson ani v Číne neskončil práve najlepšie, v podstate sa budem asi venovať najviac Austrálii a občas spomeniem aj tú Čínu, keďže už je po Číne. A Lawson absolútne nezvláda tú situáciu v Red Bulle momentálne a aj nevyzerá to pre neho vôbec dobre. 17. Nico Hülkenberg. A toto bolo prekvapenie pre mňa, pretože Hülkenberga som čakal, že bude o dosť vyššie a v podstate, že bude viesť kick, čo sa jasné, že v Číne potvrdilo, keďže bol na bodoch. Ale hej, tá kvalifikácia v Austrálii nebola práve najlepšia a v podstate, hej, nič moc. 16. Kimi Antonelli. Na Antonelliho obranu Antonelli tam mal pokazanú podľahu a skončil iba o 9000 v Q1. Ja osobne som bol taký, že OK, to som od neho očakával a potom kompletne prekvapil v závode, k tomu sa dostanem. A v podstate ma učušal, alebo proste kompletne ma šašol a povedal, že buď ticho, Darker. Pretože ja som tu, aby som získoval body a ja som vlastne v tých predikciách povedal, že od Antonelliho nič nečakám a proste, že Mercedes kvôli nemu skončí 5. a takto. Nič z toho není pravda. Povedal som to aj predtým, že keď ma príjemne prekvapí, ja budem len rád a to sa aj stalo. Takže Antonelli síce skončil 16. v kvalifikácii, ale v závode si to vynahradil. 15. Gabriel Bortoleto. Toto bolo prekvapenie asi v prvom rade, keďže v prvom rade outqualifyoval Hülkenberga, ktorý je dobrý v kvalifikácii, to musíme povedať. A v druhom rade proste príde mi, že ako prvá kvalifikácia fakt skvelý výkon na to, že bol v Sauberi. Aj keď Antonelli vyhod na 99% outqualifyoval, pokiaľ by nemal ten problém s podlahou, takže v podstate áno, dostal by sa do Q2, ale aj v Q2 nebol vôbec zlý, len tam bol nejaký problém ku koncu kvalifikácie, myslím, že tam bola nejaká žltá vlajka,
To isté aj Jack Doohan na 14. mieste, mal tam lepšie kolo, ale kvôli žltej vlajke nemohol dokončiť, takže ten mohol byť vyššie. A Alpine vyzeral dosť dobre v Austrálii, takže v podstate veľa ľudí nečakalo nič od Doohana, ale myslím si, že v Austrálii, pokiaľ by teda mohol to druhé kolo dokončiť, tak mohol by byť kľudne vyššie. Dobre, poďme ale ďalej. 13. a 12. Estonáci Stroll a Alonso. Alonso outqualifyal vlastne v tomto sešne Strolla. A v podstate to myslím bolo posledný krát, čo ho outqualifyal. V Číne sa mu to nepodarilo. Môžem používať aj dáta aj z Číny našťastie, takže hej. Stroll zatiaľ prekvapuje. Okrem tejto kvalifikácie jasné, že? A v závode jasné, že bol tiež na bodoch v Austrálii, takže hej. Tomu sa ešte dostanem, jasné, že? Na 11. mieste Isaac Hadjar. Najvyššie kvalifikovaný začiatočník, alebo teda rookie, v tejto sezóne v Austrálii a predvádza fakt pekné výkony. Zatiaľ teda až na to, čo sa stalo jasné, že na začiatku závodu v Austrálii, k tomu sa jasné, že dostaneme. Takže 11. miesto v kvalifikácii prvej, fakt myslím, že slušné miesto. No a poďme na top 10. 10. Carlos Sainz. Sainz, myslím, že pekne dostal Williams do Q3. V podstate tam Antonelli s Lawsonom asi chýbali, ale od Lawsona nemôžeme čakať nič. Antonelli by to viac než pravdepodobne do Q3 dostal, možno že na úkor Sainza alebo povedzme niekoho iného, ale v podstate asi Sainza, keďže on bol 10. 9. Gasly. Gasly tiež ukázal, že Alpine minimálne v Austrálii bol dosť dobrý. A teda pekné 9. miesto v kvalifikácii. No a teraz spomená trošku smutnejšiu časť gridu, a to je 8. a 7. miesto Ferrari, Hamilton a Leclerc. Myslel som si, že Ferrari naozaj bude bojovať o tie prvé miesta, o pódia a celkovo o konštruktéra. Bohužiaľ sa tak zatiaľ nedeje. Hej, Čínu asi spomínať nebudem. To samo o sebe v tej reakcii na Čínu, čo video už je, v podstate, len ho musím zeditovať. Tam o tom hovorím. Takže čo sa týka Austrálie samotnej, tak nevyzeralo to pre nich vôbec dobre, vyzerali ako štvrtý, dokonca až niekedy v podstate piatý najlepší tým po Williamse. Jasné, že Sainz sa veľmi nedostalo v závode k ničomu. Čo sa týka Albona, tak ten sa kvalifikoval 6. A keď som videl Albona 6. a Tsunodu 5. v RBčku, ja som skoro odpadol, že sú pred Ferraričkami obidvaja a proste perfektná kvalifikácia jak od Albona, tak od Tsunodu. Obidva perfektné výkony a v podstate si myslím, že RBčko vyzerá byť veľmi rýchlo, dokonca by som povedal, že je lepšie ako Red Bull. A jeden dôvod, prečo je Red Bull tam, kde je Max Verstappen. O tom sa nebudeme baviť, overperformuje auto, Lawson zase ako inak nič neukázal. A hej, toľko k tomu. 4. miesto George Russell. Russell ukázal, že Mercedes má pace a že dokáže byť rýchly. A v podstate zo 4. miesta sa posunul v závode len na 3. vďaka chybe Piastriho. K tomu sa dostaneme. Max Verstappen 3. nedokázal sa priblížiť k McLarenu ani zďaleka. To bolo jasné, že kvalifikácia na suchu. A v podstate Piastri bol 2. a Lando 1. A v podstate 8 myslím sekundy bol Lando od Piastriho. O toľko vyhral vlastne pole position. A najbližší Verstappen bol od nich skoro 40, takže to bol extrémny rozdiel a vtedy som si povedal, že OK, McLaren kúkuje, proste McLaren je momentálne fakt mega silný a pokiaľ nebudú robiť chyby, tak si myslím, že tento rok není veľká šanca, pokiaľ fakt, že nepokazia development auta a tak ďalej. Dobre, poďme rovno na závod a v závode sa diali teda veci. Jasné, že toto do soboty bolo sucho, nepršalo. A na nedeľu bolo predpovedané pršanie. Ja som bol večer hore. Ja som bol vlastne, v podstate u nás to bolo v noci. Od 11. išla myslím F3, takto ja som všetko pozeral, takže v podstate som vedel, že bude pršať, bude veľa pršať. V podstate tu rýchlo spomeniem len toľko, že F3 bola zrušená, konec závodu, pod červenou vlajkou ukončili závod, lebo strašne pršalo. A podmienky proste boli hrozné. F2 závod Feature Race ani neodštartoval, pretože proste boli tak zlé podmienky a v tom momente som sa začal trošku báť, že F1 neodštartuje. Ďalšia vec, Feature Race F2 ani nebol obodovaný, takže som bol taký OK, McLaren 1-2, ale čo keď zrušia závod úplne, nebudú body a tým pádom McLarenu odíde proste jeden závod, kde môžu skončiť 1-2. Takže toho som sa trošku bál. Nakoniec ten závod odštartoval a teda to vám bol závod. V podstate by som ako fanúšik F1, nie ako McLarenu, fakt len ako fanúšik F1. Poviem, že to bol závod z 10 z 10, zatiaľ
si myslím, že to bude jeden z najlepších závodov za celú sezónu, jednoznačne. Čo sa týka závodu ako z pohľadu McLaren fanúšika, tak si myslím, že tak mohol by som tomu dať 6 z 10, 7 z 10 z toho dôvodu, že proste Piastri to tam bohužiaľ pokazil. K tomu sa ja snažím dostajem, ale v podstate malo to byť 1-2, proste tam nie je o čom. McLaren mal celý víkend obrovskú výhodu a proste bohužiaľ stala sa tam chyba a hej, tomu asi viac netreba čo povedať. Takže poďme teraz na samotné výsledky zo závodu, pôjdeme od prvého miesta. Lando Norris vyhral tento závod. Myslím si, že zaslúžene, až na tých pár chýb, čo tam porobil, či už to bolo po reštarte safety caru, toho posledného, on tam mal už nejak 2 sekundy a potom spravil chybu a posledných pár kôl musel brániť pred Verstappenom. Jasno, že tam nikdy neprišiel k nejakému pokusu o predbiehanie, McLaren bol jednoznačne rýchlejší a v podstate Verstappen sa k ničomu nedostal, čo sa toho týka. Tretí skončil Russell. Russell celý závod vlastne išiel na 4. mieste a využil jedine tak chybu proste toho, že Piastri tam odpadol a získal pekné pódium. Za mňa veľmi pekný závod od Russella. Zasa znova ukázal, že proste udrží sa tam a v podstate zobere si tie zvyšky a hej, toľko k tomu. Štvrtý, a toto som nečakal, Kimi Antonelli, ktorý v podstate mal byť 5., ale lebo dostal 5 sekúnd za to, že mal unsafe release v boxoch a Mercedes sa že po závode išiel do FIA a vyžiadal si proste prešetrenie tohto a nakoniec tá penalizácia bola zrušená, takže tých 5 sekúnd nedostal, inak by bol 5. za Albonom, ktorý skončil vlastne, že potom 5. Ale v podstate z nejakého 16. miesta v tých podmienkach ako začiatočník, ako rookie, proste to je neskutočný výkon od Antonelliho a myslím si, že ak takto pôjde ďalej, a jasné, že videli sme aj v Číne, tiež pekné výkony od neho, bodoval jak v šprinte, tak v hlavnom závode, tak myslím si, že Antonelli bude veľmi dobrý o pár rokov a možno, že ho uvidíme o pár rokov bojovať aj o titul. Takže toľko k tomu. A jak som ho odpísal, tak proste ja žasnem nad tým, že jak je fakt dobrý a proste hej, odpísal som ho fakt predčasne a to ľutujem, ale v každom prípade hovorím, ja som rád, že sa stalo to, čo sa stalo a že Antonelli takto pekne skončil, takže nádherné 4. miesto pre Antonelliho. Jasné, že Albon 5., tiež perfektný výsledok pre Albona. 9 z 10 víkend, proste dobrá kvalifikácia, jasné, že Ferrarička tam trošku pokazili stratégiu. Takže aj, možno, že aj vďaka tomu, ale Albon sa tam držal on pace vlastne, tam vysoko na tých 5. 6. miestach. Takže v podstate si myslím, že Albon si zaslúžil to. Kto si to, nepoviem, že nezaslúžil, ale 6. miesto Lance Stroll. A ak mi niekto povie, že to bola náhoda, hej, dosť veľa ľudí DNF-lo, Alonso DNF-ol, Sainz DNF-ol, dobre, začiatočníci mali tiež problémy, jasné, že hrozné podmienky, ale aj v týchto podmienkach dokázal Stroll, myslím, že z nejakého 12. 13. miesta, ja z sekundu to pozriem, myslím, že skončil v kvalifikácii 13. Takže v podstate z toho 13. miesta dokázal sa dostať na 6. Ja som, že tam bola chyba z tých Ferraričok, ja som, že vypadol Sainz a vypadol aj Alonso, takže 4 miesta mal, dá sa povedať, zadarmo v podstate. Aj Hadjar pred ním bol, takže 5, ale v podstate udržal sa v tých ťažkých podmienkach a pekné 6. miesto pre Strolla za mňa. Veľmi pekný výkon. 7. miesto. Ďalšie veľké prekvapenie. Nico Hülkenberg. Tam není veľmi čo hovoriť, proste perfektný výsledok pre Sauber a Sauber môže byť rád, že Nico dokázal v týchto podmienkach skončiť tak vysoko, jak skončil. Pretože to sú veľmi dôležité body pre Sauber a samo o sebe si myslím, že až tak ľahko sa k tým bodom dostávať nebudú. A hej, dobrá, teraz poďme ďalej na tú trošku smutnejšiu a tie smutnejšie výsledky a to je 8. miesto Charles Leclerc, 9. Piastri a 10. Hamilton. Títo traje myslím si, že skončili mimo pozície, kde mali skončiť, mali byť o niekoľko pozícií vyššie, minimálne Leclerc a Piastri. Hamilton, top 8 tam mala byť určite. To ako bez randy. Ešte jednoznačne nebol pripravený, neišlo mu to až tak v tom Ferraričku tento víkend a v podstate si myslím, že ten ďalší víkend už bolo vidieť v tej Číne, že proste ide mu to lepšie.
Čo sa týka Leclerca, tak od neho by som čakal fakt aspoň 6. miesto a to Ferrari vyzeralo dosť zle v Austrálii, jasné, že tam prišiel spin, boli tam chyby, čo sa týka stratégie a tak, takže hej, Ferrari to v podstate pokazilo strašne, aj hlavne s tou stratégiou. Uh, Piastri. Piastriho chyba približne v 44. kole, to urobili aj Lando, ten sa z toho našťastie dostal, ale v podstate tá jedna chyba ho pripravila o druhé miesto a bohužiaľ ten víkend mohol byť oveľa lepší a ešte sa dostanem k jednej dôležitej veci. Teraz si prejdeme celý závod, mám tu vypísané tie asi najdôležitejšie veci a to je vlastne, že čo sa stalo. Počkaj, ešte som nedokončil, dal som iba top 10. Gasly 11. Myslím si, že celkom pekný výkon, aj keď bol v top 10, ale trošku odpadol. Tsunoda 12. Tam stratégia absolútne odpadla, to som hovoril aj pri reakcii na Čínu, že proste RBčko si vôbec tú stratégiu nestráži a proste Tsunoda mal skončiť na bodoch, to nemáme čo. Ocon a Berman 13-14, jasné, že posledné dve pozície, ktorí dokončili a Haas bol absolútne nikde, takže hej, toľko k tomu. Potom jasné, že Lawson, Bortolato, Alonso, Duhen a Hadjar, všetci DNF, náročné podmienky a ja osobne by som v takých v živote nechcel jazdiť, nie je to ešte vo Formule 1. Dobre, a teraz si poďme rozobrať závod. Nemuseli sme dlho čakať, popravde, na prvé DNF a tým bol bohužiaľ Isaac Hadjar. Z 11. miesta na Formation lape bohužiaľ, spinlo ho do bariéry, turn 1, bohužiaľ. A musím povedať, že mi ho bolo veľmi ľúto. Helmut Marko na neho totálne naložil a osobne ho to nenávidím. Pretože ak náhodou nejaký takýto mladý jazdec, talentovaný, spraví jednu chybu na začiatku svojej kariéry, tak prvá vec, čo má prísť útecha a povedať mu, že OK, toto je začiatok. Teraz sa od tohto najhoršieho bodu odrazíš a ideš a budeš lepší. A dokázal byť fakt dobrý v kvalifikácii v Číne skončil 7. Outqualified Tsunodu, ktorý má fakt dobrú formu momentálne. Ja som veľmi rád, že som toto video teraz robím až po Číne, pretože môžem použiť tieto údaje a hovorím, že až na tú stratégiu RBčka si myslím, že Hadjar sa odrazil od toho horšieho bodu a ide dobre. Ale no, v podstate áno, na Formation lape crashol, bohužiaľ. Potom sa nám našťastie ten závod teda dostal konečne na štart a v prvom kole sme videli v prvom rade Max Verstappen, nádherný štart, kam keby ho Lando nekaverol, tak si myslím, že by išiel možno, že aj cez Landa, v každom prípade Piastri tam mal horší výjazd do turn 2 a Max ho cez outside nádherne obehol, takže Max Verstappen hneď na štarte získal druhé miesto a nedostali sme sa snáď ani do tretieho sektoru, pretože Jack Doohan, meno, ktoré dosť veľa ľudí asi ani nečakalo, že by sa dostal onže do toho prvého závodu, tak bohužiaľ hneď v prvom kole crashol a asi veľa ľudí si hovorilo, toto som očakával. Doohan na tom nie je až tak hrozne, jak sme očakávali popravde. Mal celkom dobrú kvalifikáciu, bohužiaľ v týchto podmienkach narazil. Stáva sa to. Stalo sa to aj lepším a napríklad taký Carlos Sainz v druhom kole z 10. miesta crashol pod safety carom mimochodom. Takže on tam mal v poslednej zákrute nejak RPM-ka proste mu tam vybehli alebo niečo tam proste mal nejaký problém proste a do steny a konec. Takže po týchto pár DNF-och proste v prvých doslova pár momentov sme prišli od 3 jazdcov a potom v 7. kole sme mali safety car restart, tam sa potom dokopy skoro nič nedialo. Antonelli tam predbehol Hülkenberg a potom v 16. kole tam prišla nejaká chybička, kde proste spinol, ale potom neskôr ho aj tak naspäť predbehol. V 17. kole po tom, čo sa nám oddelila top 3, to bol vlastne Norris, Verstappen a Piastri, tí kompletne utiekli, Russell nemal najmenšiu šancu. V podstate Verstappen v 17. kole spravil chybu. Áno, dobre, počujete, Max Verstappen spravil chybu. Tiež som to bude vedel, keď som to videl a myslel som si chvíľku, že to je Lawson. Ale áno, Max Verstappen spravil chybu, ktorá bola doslova taká, že loko na asi pár metroch a aj tak to udržal na trati v tých podmienkach, takže klobúk dole, ale videli sme chybu od Maxa Verstappena. V podstate mu odišli kompletne gumy a on aj potom, myslím, v cooldown roomke po závode hovoril, že áno, že tam už mu kompletne odchádzali gumy, už tedy stragloval a čo sme videli potom, to bolo neskutočné, ale dá sa povedať, že od toho 17. kola
Keď sa Piastri dostal naspäť na druhé miesto, sa McLareni začali pušovať a v 30. kole mal McLaren pred Verstappenom 16-sekundový náskok. McLaren jazdil časy minúto 29, zatiaľ čo Verstappen, Russell, Leclerc, Hamilton, myslím, že tam bol ešte Tsunoda a Albon, jazdili časy 1.30. Zvyšok pola okrem Haasov jazdil 1.31 a Haas jazdil 1.32. V podstate McLaren išiel o vyše sekundu na kolo rýchlejšie, jak zvyšok pola. A v tom momente som si uvedomil len toľko, že proste McLaren, pokiaľ bude mať dobré podmienky, dobrý setup a čas pripraviť sa nejak v šprinte v Číne, tak asi budú jednoznačne dominovať túto sezónu, pokiaľ sa teda nestane neprídu nejaké veľké vylepšenia od ostatných tímov. Takže asi toľko k tomu. Takže toto bolo 30. kolo. A tu sa stalo niečo, čo ma strašne zarazilo. V podstate prišli tímové rozkazy od McLarenu. A dôvod bol, že vraj ten, že vlastne už očakávali, že sa bude prezúvať na tie suché gumy, pravdepodobne na hardy, na mediumy, záleží, že aké gumy mali. Ale v podstate boli celý čas, od Piastri už bol vlastne v DRS-ku Norrisa a vtedy prišla správa z McLarenu, že vlastne Oscar, drž pozíciu. Čo za mňa bolo absolútne hnus. Predstaviť si, že som jazdec na vlastne domácom prostredí a proste môžem vyhrať domáci závod. Ako prvý Australan môže vyhrať prvýkrát veľkú cenu Austrálie a proste má na to pace, môže si to dovoliť, je rýchly a zrazu mu povedia, nie, drž pozíciu. Za mňa absolútne nechutné rozhodnutie. Chápem to zo strategického hľadiska, že proste chceli tam asi nejaký gap, aby nie, tam ani, neviem čo to povedať, proste, aj keby reálne, proste mali 16 sekúnd náskok pred Verstappenom, tam aj keby sa hocičomu proste došlo, že najprv pitnú Norrisa, aj nech stratí pár sekúnd, proste v tom outlape, alebo to je jedno proste v ďalšom kole Piastri, pretože ho nemôžu pitnúť, lebo sú proste v jednej sekunde. Aj tak nevidím najmenší dôvod, aby ich proste takto zdržiavali a proste príde mi to fakt nepekné, čo spravili Oscarovi. Takže, hej, bol som na to dosť naštvaný, pretože mi príde, že Lando, keď vyhrá šampionát a niekto potom povie, že áno, ale Oscara držali na vodicku. Tak je to v podstate pravda, to, že sa stalo tuto. A ja som už, keďže som videl Čínu, tak viem, že Oscar mal vynikajúci víkend v Číne a proste, pokiaľ to takto bude pokračovať a proste tak Lando nezíska ten titul ani náhodou. Proste príde mi, že Oscar je momentálne lepší a pokiaľ by ho nezdržali proste v Austrálii, veľká šanca, že proste Oscar by vyhral aj v Austrálii a bol by momentálne on ten, čo proste líduje šampionát. Ja som, že neskôr tam prišli momenty pre McLaren, k tomu sa ešte jasne dostaneme, ale hovorím, proste nepáčili sa mi tieto tímové rozkazy. Poďme ale ďalej. V 32. kole sme videli, že Oscar spravil drobnú chybičku, kde na výjazde z toho prvého sektoru tá rýchla ľavotočivá zákruta, teda pravotočivá do ľavotočivej a tam na kerbe zobral trošku gravelu, stratil tam sekundu a vtedy prišiel druhý tímový rozkaz z McLarenu. Môžete závodiť. Takže áno, som v DRS-ku. Drž pozíciu. Stratíš 2 sekundy, už môžeš závodiť. Prosím, prečo? Prečo? To je šikana s prepáčením už, akože nepáčilo sa mi, že možno, že to nie je šikana, ale v podstate prečo? Keď je v DRS-ku, tak mu zakážete závodiť, ako náhle stratí to DRS-ku, tak mu poviete, OK, choď. Proste neférové. V každom prípade na tom až tak moc nezáležalo, lebo 2 kola na to. Fernando Alonso v rovnakej zákrute stratil kontrolu a narazil. A mali sme tu druhý safety car, počas ktorého ja som, že všetci prezuli na suché gumy. Až na, myslím, že to bol Sauber, ktorý očakával, že potom bude pršať, čo sa jasné, že aj stalo neskôr. A v 42. kole sme mali reštart safety caru číslo 2. No a potom prišiel chaos, prišlo pandemonium, prišlo ja neviem čo všetko a neviem, či to tu všetko viem proste zhrnúť, čo sa všetko stalo, ale v 44. kole sme tu mali McLaren a jeden druhý, ktorý proste po 12. zákrute proste vyleteli obidvaja do gravelu.
Lando to ako tak zvládol udržať. Videli sme Piastriho na tráve, ktorý tam bojoval, našťastie to udržal. A v podstate keby Piastri... Lando išiel do boxov. Lando išiel okamžite do boxov, lebo vtedy začalo pršať. Verstappen išiel ďalej. A v podstate, keďže to bolo po safety car reštarte, tak McLareni tam nemali nejaký obrovský proste rozdiel medzi nimi a Verstappenom, takže Verstappen okamžite predbehol Piastriho, v podstate išiel hneď do vedenia závodu, keďže Lando išiel do boxov, išiel na Interi, čo bolo dobré rozhodnutie v podstate, ale keďže Piastri bol v stráve. A keby to odtiaľ nedokázal, nemu to trvalo skoro 2 minúty, ak nie viac, ak 2 minúty, kým sa dostal z tej trávy, bojoval tam. A za tento hrdinský výkon chcem fakt pochváliť, pretože kebyže sa v tej dobe nedostane z toho, proste z tej trávy, tak by to bol safety car. Verstappen by z prvého miesta pitol na Interi a viac než pravdepodobne by vyhral. Takže klobúk dole pred Oscarom. A v podstate mu chcem poďakovať za to, že bojoval do posledného momentu a že sa dostal z tej trávy, pretože keby sa nedostal, tak myslím si, že Verstappen vyhral. Čo sa jasné, že ale nestalo. Jasné, že sme tam videli aj iné chyby, aj Tsunoda vyletel z 12 do gravelu, Leclerc tam z desiny speedol. No a potom prišli ďalšie zaujímavé momenty, kde už myslím, že 2 kolá to ešte. V 44. myslím, že Lando pitol na Interi, potom 2 kolá to pitol aj Max, už to je dokázal ani on vydržať na tých suchých gumách, na tých mediumoch. A vtedy prišlo zaujímavé veci, aj Tsunoda tam bol chvíľku druhý, Hamilton tam bol 1-2 Ferraričko a už všetci Ferrari fanúšikovia boli, že fú, sme tu, sme naspäť. A vtedy to prišlo dážď a už jasné, že poriadny dážď, Ferrari jasné, že na suchých gumách. A v podstate si myslím, že keby neprišiel safety car, tak Ferrari bolo mimo bodov. Jasné, že safety car prišiel kvôli tomu, že najprv Bortoleto a potom Lawson obidvaja proste narazili, takže obidvaja boli out. Čo už bol myslím nejaký 5., 6., myslím, že 5. a 6., čo sa týka toho vypadnutia. A hej, našťastie mohli ísť do boxov pod safety carom, išli teda jasné, že všetci na Interi, na ktorých sa dokončoval aj závod a hej. Ferrari chvíľku vyzeralo, že 1-2, ale realita bola taká, že nikdy neboli. V podstate boli tam, ale už v tých momentoch, jak išiel safety car, tak Lando už bol prvý, ktorý na Interoch ich úplne v pohode obiehal a nemal najmenší problém proste mať grip, pretože hej. A Hamilton bol z toho dosť zdrvený, lebo chvíľku zahlásili mu, áno, líduješ závod. A on že, áno, ale prší. Povedali ste mi, že pršať nebude už. A vyzeralo to chvíľku, že Ferrari stavilo na to, že pršať nebude a pršalo, takže hej, bohužiaľ to skončilo, jak to skončilo. Ale prišiel nám ďalší safety car a jasné, že po ňom aj reštart v 52. kole. Leclerc do prvej zákruty predbehol Hamiltona, veľmi pekný overtake od Leclerca ukázal Hamiltonovi, že áno, toto je stále môj tím. Čo sa už v podstate nestalo v Číne. Všetci vieme, jak skončil šprint. Lewis Hamilton prvý, jak kvalifikácia, tak šprint. K tomu sa ale teraz nechcem vyjadrovať, k tomu som sa vyjadril už v druhom videu. A hej, potom už len v podstate sa išiel závod do konca, Gasly tam spravil nejakú chybu v 54. kole, predbehli ho obidve Ferrarička do Turn 3. Kolo na toho predbehol aj Piastri a myslím si, že keby Gasly nespravil tú chybu, tak mohol sa tam udržať v podstate. Piastri bol strašne rýchly, takže dobiehal obidve Ferrarička aj Gaslyho a keby ho tie Ferrarička nepredbehli, ja si myslím, že Piastri by mal šancu proste skončiť ešte vyššie, mohol skončiť aj pred Leclercom, ale teda Gasly spravil chybu. Predbehli ho obidve Ferrarička, kolo na toho predbehol aj Piastri a v poslednom kole, keď som sa modlil, aby Lando udržal za sebou Verstappena, keďže urobil tam nejakú chybu. On bol potom v reštarte nejak sekundu a niečo pred Verstappenom, v pohode si tam držal lead a potom prišla zase nejaká chyba, ktorú sme ani nevideli, či to bol nejaký lock-up alebo hocičo, nevieme. To neukazovali. Ale v podstate potom Verstappen za ním 3-4 kola išiel necelú sekundu. A chvíľkami som sa modlil, aby dokončil ten závod prvý, našťastie sa to podarilo. A aj medzi tým ešte Antonelli predbehol, myslím, Albona a v poslednom kole v CERN 9-10 predbehol Piastri Hamiltona. Hamilton si to možno, že tam mohol trošku aj postrážiť v podstate, ale hej, to sa mu moc nepodarilo.
a teda Piastri nakoniec skončil 9. vďaka tomuto overtaku. A jasné, že ešte, čo som spomínal, myslím, alebo nespomínal, nie som si istý. Antonelli dostal 5 sekúnd za unsafe release a to nakoniec bolo zrušené vďaka tomu, že Mercedes sa teda mal k tomu, aby epilol a v podstate zrušili týchto 5 sekúnd. Takže toto bol asi tento závod. Pre tých z vás, ktorí nebudú chcieť pozerať zhrnutie F2 a F3, tak sa s vami lúčim. Ďakujem, že ste si pozreli video do tohto momentu a ideme na F2. Takže v podstate by som zahájil asi tým, že by som povedal v akom formáte. Pre tých z vás, čo ste tu a nepozeráte F2, tak ten formát celkového víkendu je trošku iný. Nejazdia ani toľko teda tých víkendov, jasné, že majú o niečo, myslím, že iba 16 závodov majú v sezóne. Takže to je ďalšia vec. A celkovo ten formát je taký, že majú v piatok majú tréning, potom majú kvalifikáciu. V sobotu majú šprint a v piatok majú tzv. Feature race, čo je vlastne v podstate hlavný závod. A takto viac menej prebieha každý jeden víkend vo Formuli 2. A ešte jednu vec, čo je dôležité povedať. Na šprint to funguje takým štýlom, že vlastne v podstate je kvalifikácia a potom na šprint sa otáča top 10. Takže v podstate ten, čo skončil na pole position, ide z 10. miesta a jasné, že v hlavnom závode to sa nebere zo šprintu, to sa bere z normálnej kvalifikácie, ale za šprint jasné, že menej bodov. Takže, aby to bolo trošku zaujímavejšie asi, v podstate. No a budem hovoriť len nejaké tie hlavnejšie detaily. Jasné, že Romana Stanka musíme spomenúť, český jazdec pre Invictu Racing. A v podstate by som spomenul toľko, že je to 9. sezóna, odkedy je proste oficiálne Formula 2, predtým sa to volalo GP2, z čoho vznikol jasné, že GP2 engine od Fernanda Alonsa, myslím, že v roku 2017 to bol, keď sa McLaren jazdil v Japonsku a vtedy vznikol im GP2 engine, takže takto sa volala predtým Formula 2 GP2. A teda je to 9. sezóna od toho vzniku, momentálne máme vo Formuli 2 22 jazdcov a hej, to je asi toľko k tomu. No a budem asi hovoriť len top 3 momentálne a nejaké tie zaujímavejšie veci, čo sa tam diali. V podstate tréning skončil tak, že vyhral Viktor Martins, v podstate skončil prvý v tréningu. A myslím si, že tie tréningy, možno, že niektorí to berú tak, že proste nie sú relevantné, ale v F2, F3 podľa mňa sú. Pretože tu nie je také, že proste budeme sa pripravovať len na závod. V podstate áno, ale dá sa povedať, že nemusia sandbagovať. Takže Martins prvý, Kushmany druhý a Joshua Durksen tretí, takže myslím si, že Martins ukázal len svoju kvalitu, bohužiaľ posledné 2 roky mal dosť veľkú smolu, jasné, že vypadol aj v hlavnom závode nakoniec, či nie, v šprinte. Takže on sa na žiadne body nakoniec nedostal. Stanek bol v tréningu 4., čo bolo veľmi pekné. A poďme na kvalifikáciu. Kvalifikáciu vyhral ešte ani nezmenený Gabriele Mini. Druhý skončil už spomínaný Viktor Martins a tretí Jack Crawford, čo je mimochodom Williams Academy driver. Stanek skončil 6., čo bola celkom dobrá pozícia na jak už šprint, tak už na hlavný závod. A treba pripomenúť, že Stanek vyhral v roku 2024 v Austrálii šprint, takže tá trať mu sedí. A ešte treba pripomenúť jednu vec, a to, že vlastne počas predsezónnych testov v F2 pár tímov, myslím, že 3 tímy, teraz som si už istý, že ktoré tímy, dostali 10 place grid penalty pre obidvoch jazdcov, takže Stanek nakoniec mal štartovať z 3. miesta. V podstate zo 7. miesta v šprinte, keďže táto 10 sa otáča. No a šprint. Šprint vyhral nakoniec Joshua Durksen. Teraz neviem presne, ak skončila tá top 10, takže neviem, že kto presne štartoval z prvého, ale Joshua Durksen teda vyhral šprint. Leo Fornaroli, bývalý šampión z F3, teda minuloročný presnejšie, ten skončil druhý a Luke Browning skončil tretí. Stanek nakoniec skončil na 5. mieste a Feature Race, to som už spomínal, teda ten hlavný závod, čo mal byť v nedeľu, bol nakoniec zrušený z nepriaznivých podmienok, keďže tam pršalo snáď. Neskutočne tam pršalo, proste to bolo, že viditeľnosť bola nulová, pár kôl išli za safety carom a nakoniec
Veľká škoda, že zrušili závod, pretože Stanek mal štartovať z 3. miesta a mohol tam získať nejaké body. Dúfal som, že dajú aspoň nejaké, čo viem, štvrtinové, polovičné body, ale keďže nebol odjazdený ani jeden, proste nejaké kolo, nič. Chvíľku jazdili za safety carom a to bolo celé. Takže v podstate zrušili kompletne celý závod bez bodov. No a vďaka tomu vlastne v podstate tí, čo skončili v šprinte prvý, druhý, tak v podstate tí vlastne vedú momentálne tabulku. Joshua Dursen s 10 bodmi, Leo Fornaroli s 8, Browning so 6 a Stanek momentálne celkovo 5 so 4 bodmi. Takže toľko asi k F2, presunieme sa na F3. Čo sa týka F3, momentálne by som povedal hlavne k tomu toľko, že majú novú generáciu F3 aut, čo je vlastne prvýkrát. A momentálne to je ich 7. sezóna ako pod F3, alebo pod týmto názvom, že F3. V tejto je 30 jazdcov, 30 mladých talentov, ktorí sa budú mlátiť o šancu dostať sa či už do F2 a neskôr do F1. A vo väčšine prípadov to vyzerá tak, že to je skôr taký žltá vlajka simulátor alebo červená vlajka simulátor, nazvite si to, ak chcete, safety car simulátor, proste non-stop žlté vlajky, červené vlajky, furt každý naráža. Sú to mladí jazdci, ktorí sa chcú ukázať, jasné, že pri tom, jak sa snažia ukázať, prichádzajú jasné, že aj chyby. Takže toľko k tomu asi. Čo sa týka toho formátu, tak ten formát je dosť podobný F2. V piatok máme tréning a kvalifikáciu, v sobotu máme šprint a nedeľu je tzv. Feature race, alebo teda hlavný závod. A tuto je len drobná zmena oproti tomu, jak som hovoril, že v kvalifikácii sa otáča top 10 a v F2 tu sa otáča len top 8. Pokiaľ by som mal niekde chybu, tak si ju pokúsim opraviť do budúcna. Jasné, že na to mám trošku času, keďže najbližšie budú, myslím, závodiť asi až v Jede sa mi zdá. Dobre, v každom prípade toľko k tomu. Čo sa týka free practiceu, tak prvý skončil Rafael Camara, druhý Tim Tramnitz a tretí Mari Boja. Čo sa týka kvalifikácie, tak Rafael Camara potvrdil formu z tréningu a vyhral kvalifikáciu. Druhý skončil Noah Stromstedt a tretí Theophile Niel. No a jasné, že to sa otočilo do šprintu. A šprint vyhral nakoniec Santiago Ramos. Druhý skončil Martinius Stenshorn a tretí poľský jazdec Roman Bilinsky. Takže poprvýkrát vidíme po dlhej dobe poľského jazdca v F3 a myslím si, že predviedol vynikajúci výkon v tom šprinte. No a čo sa týka feature raceu, tak ten bol ukončený po červenou vlajkou, lebo už vtedy tam začínali byť tie podmienky dosť zlé. Ako hovorím, F3 zvykne byť prvá v poradí, po nej ide F2 a až potom väčšinou ide tá hlavná atrakcia dňa, to je F1. Takže v podstate tam tie podmienky začínali byť horšie a horšie v nedelu v tom feature race. A v podstate ukončili ho nakoniec pod červenou vlajkou, pretože tie podmienky už boli dosť zlé. No a v podstate Rafael Camara nakoniec potvrdil formu jak z kvalifikácie, tak z tréningu a vyhral hlavný závod. Noah Stromstedt bol druhý a Theophile Niel v podstate dá sa povedať, že tak jak boli v kvalifikácii skončili 1, 2, 3. Čo sa týka standingu, tak Rafael Camara má momentálne 28 bodov a leaduje championship. Theophile Niel s 19 bodmi, 11 bodov za ním a Noah Stromstedt má 18 bodov, momentálne tretí, potom tam 4., 5. majú nejakých 14, 16 bodov, je to tam dosť natesno a myslím si, že táto F3 bude dosť tesná. Uvidíme ďalšie víkendy, ak to príde. Myslím si, že to je asi všetko. Po prípade, ak by ste chceli, ak by som nejak viac sa venoval F3, F2, lebo chcem aj o tom hovoriť. Minimálne o F2 určite, F3. Jasné, že väčšina z tých, čo to nesleduje, tie mená nepozná, takže tie mená vám nebudú nič hovoriť, ale ak by som to mal nejak viacej preberať alebo robiť na to samostatné video, kľudne napíšte komentár. No a to je asi odo mňa tak všetko. Takže ďakujem, že ste sledovali až do konca videa, ak ste teraz sledovali. Ďakujem za všetky lajky, odbery a vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudnite si teraz zapnúť zvonček, aby ste videli ďalšie videá. No a ja sa s vami lúčim, čaute a vidíme sa pri ďalšom víkende.